To ale nemení nič na veci, že dneska máme na programe previerky fyzickej zdatnosti. Ale my sme tam mali pred pol rokom. Ticho, chlapi! Ticho, chlapi! Dajte nám také pred pol rokom. Dajte nám také pred pol rokom. Čaká náš Stadion Strahov. Stadion Strahov na nás čaká. Toto je on. To není on. 13824 pozícií. 16814 pozícií. Musíme zaplniť za 40 sekúnd. Za 12 sekúnd to musíme odplniť. Pozrite sa, chody sú tu. Chody sú tu. A toto je naša línia. Toto je bufet a tu sú záchody. Kde je bufet? Morálka musí byť. Vy si nebudete kupovať jahody v decembri, slabčáci. Maliny v januári nekupujeme. Aj tak ste za hovno. Že kakám. Jedeš si to vybaviť niekam bokom? Nie, že kakám. Že kakám dobehne túto hitman. Aby si nebol prekvapený, Zlatušik. Nechcela sa obchválila, ale v mojich okružkoch mňa prezývali Fekete Panther, Volko. 15 kilometrov odbehla. Denná dodávka. Mentálne. Momentálne som bez kuťaka, akého, tak si musela poradila sama. Dobre, chlapi. Pripravili sme si pre vás nádhernú, nenáročnú 86-kilometrovú trasu. Bude to orientačný beh s plnou polnou. Čítaj. Som zvedavý, ako máte orientáciu. A či sa náhodou z vás niektorí nestratia. To by ma na druhej strane aj potešilo. Toto doprava. Doľava. Toto je strmák. Toto nedám. Musím ísť aj ja, veď ja som handicapovaný. Samozrejme, že musíš. Samozrejme, že musela. Si členom ústredného výboru partizánskej zbojníckej družiny. Viny. Si. Všetci musia. Tak ako k tomu príde taká osestná kalika, ako je napríklad oni. Handicapčík. No pozri sa, ten už si brúsi nohu. Videla? Ja nie, to si strúha cerusku. Nevidím, ja som slepý. A koho to zaujíma? Čo, že zrad badminton? Ale... V našej grupine slepí budú mieriť a bez ruky budú strieľať. Je to jasné? Ja sa len bojím, aby som nenatrafil na nejakú prekážku. Nič sa neboj, hrajník. Ústredný výbor partizánskej zbojníckej grupiny jednomyselne rozhodol, že vyfasuješ ultrazvukovú píšťalku. Áno, budeš si bežkať a budeš si pískať. Keď natrafíš na prekážku, ultrazvuk sa ti odrazí a ty uni doprava. Je to jasné? Keď to zvládnu netopiere, zvládneš to aj ty. Stávaj. Poď si to vyskúšať. Bežkaj. Hraj na nohe, ty si utekala nádherne jak srnica. Prečo ty odbočila do Praha? Zdalo sa mi, že počujem prekážku! Slabo si pískaš. Sadnúť.